Som z rodiny, v ktorej to nebolo zrovna ideálne. Foter byl matku, potom od nás odišiel, keď som bol vlastne malý, čiže nemal som tam nejaké rodinné zázemie. Potom keď sa znova dali dokopy, fungovali vlastne v jednej domácnosti, tak v podstate bolo u nás non-stop krík, hluk, hádky a proste trískali sa proste. Matka tým, že mala nervozitu z fotra, tak bola zlá na mňa. Čiže ja som sa snažil utekať stále von. Často som proste prespával u Dameho, lebo s ním sme si boli veľmi akože blízki. Aj keď mamka sa to snažila ťahať proste a dávala do toho nejak veľa energie dosť, tak to nakoniec skončilo tak, že sme sa úplne rozbila sa celá rodina proste zle. Takže ja som v podstate vychovaný taký samorast, by som povedal. Tým, že sme veľa času trávili s kamošmi a tak a hovorí sa s kým si taký si, tak v podstate som odraz mojej partie, v ktorej boli proste ľudia z rozbitých rodín, ale zároveň mali rozum a proste robili veci normálne, aj keď proste určite sme mali miliardu prešľapov hociakých. Na škole kvôli mne a chalanom, s ktorými sme častokrát hulili na hajzloch, odrezali na praxi dvere do polovici, ak máš stajni, kde sú kone, že proste hornú časť otvoríš nezávisle od spodnej, tak to odrezali, dali to do piče, aby sme sa nemohli zatvárať v kabinkách a huliť bonga, a potom vlastne to vyústilo do takého štádia, že proste niekto sral trebárs a my sme sa tam 15 na ňom smiali s cigaretou v hube, že proste nemohol sa zavrieť. K menu Separ som sa dostal cez graffiti. Ten, kto počul nejaký rozhovor už so mnou, tak vie, že sa graffiti menujem dlhšie ako rapu, cca o 2 alebo o 3 roky. A vzniklo to tak, že ja som predtým písal, že sort, ale v Žiline alebo niekde pri Žiline bola crew, čo sa volala, že sorta, tak mi to prišlo, že mi jebe, keď píšem to isté bez Ačka. Tak sme s kamošom začali vymýšľať, že ktoré písmená sa dajú v pohode malovať, ktoré tvary a tak. A došli sme na to, že na konci musí byť S a na konci K alebo R. Tak sme dali SR a medzi toho sme dali len písmena Pčko, v strede sa dá spraviť proste tým, že je úzke a vysoké, tak sa dá do stredu a to EA tam došlo nejak samé. Tak potom, jak sme to skombinovali, tak to bolo proste Separ zrazu. A uvedomil som si, že to má v podstate aj výpovednú hodnotu tým, že je to ako separovať sa od niečoho niekam. A vždycky som bol ten, čo trčal niekde od niekaďal, takže tak to vzniklo Separ nejako. Počkaj, musím otvoriť. Sklovená, dobrý, zuby dobrý. Ja mám zuby zo zirkonu. Tí ľudia úplne akoby ináč vnímajú aj tetovania. Kedysi boli tetovania vnímané, že si feťák, alebo si z basy, alebo si úplný kokot spodina, ale keď vidíš človeka, ktorý sa má fakt dobre, robí obrovské spolupráce s obrovskými firmami za výborné peniaze a není to vandra, ktorý je tupec priebaný a visí proste na mieste, na ktorom denne sa vystredajú tisíce ľudí s pokerovaným ksichtom, tak to podľa mňa je, že kokot úplne to búra dogmy, že ľudia majú radi hate kluby a ja ich mám rád z toho dôvodu, že akoby úplne nezáväzne vypičujem nejakej osobe, ktorá sa v tom neskôr nájde, a bola za mnou raz jedna baba na koncerte v backstage a povedala mi, že to otvorilo strašne oči. Aj tracky o pičách, jak je Špina a Vyjebala, Rešpekt a tak proste sú tracky, ktoré oni naprvú znejú, že len niekomu nadávam nezmyselne, lenže keď je to človek, ktorého počúvaš, máš rád jeho hudbu a povie ti proste nomet do papule, že ti to nepovie, že Jarka, vieš čo, nemusela by si jebať s tým ženáčom. Vieš čo myslím? Že povie, že je normálna piča, tak tá čajka si to možno zobere trošku ináč, vieš. A fakt sa mi stalo, že proste došla buchta a povedala mi, že akoby je to prehovorilo do duše a trošku sa skonsolidovala. To znamená, že som rád, že to robím. Ja si myslím, že väčšina aj tých ľudí, ktorí píčujú na politikov a povedia si, že no ja keby som tam bol, tak to by bol úplne tak keby sa tam dostali a zistia, čo sa za to funkčné obdobie za 4 roky dá spraviť a že môže zabezpečiť ešte aj svoje vnúčatá, tak s povahou nášho a vášho národa, čo väčšina z tých ľudí je proste hamižná a egoistická, bohužiaľ to tak je, vieme o tom, že tie národy také sú, tak by väčšina tam myslela na seba. Väčšina. Však si zober, že keď niekto na ulici odpadne na chodník a krváca mu nos, ty kokos, tak ho 90% ľudí iba obíde.